Čaute ľudia, zdraví vás Snake Odmenu mojeho ďalšieho dielu The Simpsons Hit Run. Takže nemám čo dodať. Sorry za lagy. Dáme pokračovať v príbehu. Načítavať. Samozrejme aj na tento diel môžete dať like a odber. Mám teraz 8 odberateľov, ešte dvoch odberateľov a natočím tutoriál, ako si túto hru stiahnuť. Čiže tak. No, čítaj. Dobre, vstup do domu Simpsonových. Tu sme vtedy skončili. Keď sa zmáš. Samozrejme, jeden sa mi pýtal, môj odberateľ, z mojich odberateľov, že vlastne on je z Česka a či nie je aj po česky tie, tie príklad stlač akciu ako teraz, to nie je po česky. Bohužiaľ, po česky to nie je, je to iba po slovensky alebo po anglicky. Samozrejme, ak nechcete, aby som natáčal tú hru, tak mi to napíšte do komentu. Samozrejme, ja neviem, či chcete natáčať alebo nie. Natáčať, pardon, pozerať. Aha, hrozný vodič, sorry za lagy. Ja to ešte budem renderovať, tak ale renderovanie asi tie lagy neodstráni. Čo sa ja bojím, ale keď sa aj zle. Ukážky nebudem pretáčať, aby sa bol výbraze. Lenny! Dobre, na dokončenie tejto misie potrebuješ odhrňovač. 150 mincí potrebujem, pokračuj, dobre, tak. Tam mincu. Ale ja viem, skade získať. Ups, sorry. Mali by to byť nejaké krabice. A nie sú. Skupujem minci? 51. Nejdem kecať s Lenným, keďže nemám money. Lepšie podať na love. Mama,
samozrejme mám napísané Snake on Man game and vlog. Už jeden vlog mám natočený, ale ešte som ho nedal na YouTube. Fakt teraz nemám moc... Neviem, že len čas aj... Už mám 150 minúci však. Samozrejme mám partnerstvo s YouTube, tak už môžem aj vlastné miniatúry. Samozrejme budem sa snažiť aj nejaké to intro vytvoriť, aj tú miniatúru. Ešte skade by sme také mali vymaliho. Si nieko zbijeme, vani sorry kamoš. Teba ani zbijeme, ale teba zabijem. Čo, robíme to tak, viem, že vás to možno nebaví, tak ja tu stopnem a keď nazbieram tých mincí, tak znova ju spustím. Tak zatiaľ čaute. Dobre, tak som späť, nemám tých mincí, ale už som prišla na to, keď ich získať rýchlo. Tak robím to na videu, no. Sorry za lagy. Well, it's about time. Learn to drive, you dumbass. A ešte jedna vec. Skôr mali sme ju do toho. Keď prejdeme nejakých ľudí. Tak. Neuskakuj. Dobro, už máme. 128. Už tých dvoch zrazíme, tie budú môcť vyzerajú, už budú mať veľa peniazy pri sebe. Ty dneska opaš, ženská? Presne neviem, koľko máme teraz získať ich. Sredíme, že si to teraz počuli mojho brata. Kábok. Prdel, nechod do auta. Lean, mean, speed thingy! This is
ja to stopnem, proste to potom nájdem. Ahojte, som späť, tak mám 154. Tak teraz ideme nájsť toho Barneyho. Počkajte, ja si dám tu klik. Sorry, že nič nehovorím, ale ešte tu na dojedám, tak... Dneska, ako vidím, stihneme iba jednu misiu. Poďte si ešte niečo zájem. Takže ideme na to. Hovor. Homer, ty tlustý špek, no ti hovor. Tlučný špek. No. Ty špek. Tak dobré, no. Uložíme to. Tak prepáčte. V tento diel nebol moc dobrý. Zhľadali sme tu viac peniaze, má iba 13 minút zatiaľ. A tak, aj na tento diel viem, že aj keď nebol zaujímavý, môžete dať like a odber. Hovorím ešte dvoch odberateľov a dám ako tú hru stiahnuť. Tento diel nebol moc zaujímavý, ďalší už bude lepší, tak ja sa s vami lúčim a čaute.